Priatelia, vítam vás pri novom videu. Toto video bude troška špeciálne. Debila, smeje sa tam vzadu. Toto je špeciálne video. Jaro Parobek ma povolal, že ideme fotiť nový Vany Galaxy drop tričiek. A naverboval som kameramana. A je to Plejco! Ideme fotiť, že dojde do Bratislavy Jaro Parobek a moja frajerka, Krajo. A dojde ešte na fotenie modelovský Tomáš Kryžan. Adam proste si zobral ruksak so sebou a má tam podpis karty. Hej. Som volal včera Adamovi, že či mi to proste natočí, že Šades nemôže a Adam normálne zostal nervózny. Ne, ja som úplne v pohode. Jak sa cítiš? Cítim sa proste... Úžasne. To boli moje slova. Cítim sa úžasne a v mojom živote prišla konečne asi najväčšia rola, ktorú musím teraz máknuť. Konečne s frajerkou. My máme taký long distance relationship, že? Tak. Raz za pol roka, vieš. A je tu, normálne je tu čurák. Mám, akože mám pipík. pipík so sebou, som si Nie tam je to dal. hoax, je to chlap potvrdené. Tieto ruky to držali, ale je to potvrdené. Nepreháňaj zas. Lichotí mi, takto. Ale najlepšie si myslíte, že takto som ho držal, ale ja som ho držal, že akože priemer, rozumiete? Že takto. Široko. Priemer je jak, do polovice? Ne, priemer je akože, že takto je priemer, vieš. A takto je dĺžka. Chápeš, akože keď máš gulatinu, tak priemer je, že takto. Tu by si meral. Ty vieš, nie? Ja neviem už. Dobre hovorí. Aha. Musím byť, aby ma nás musíme ísť. Ale nie. Krajo má normálne svetlo so sebou, ale nepoužíva ho, vieš. Nepoužíva? On to tam namontoval iba, aby vyzeralo, že vie fotiť, hej. Ty nerobíš modeling náhodou ináč? Ja robím, však nevidíš a Vidím. sa tam. Dobre, musí byť seriózny teraz. Krajo, a ľúbiš ma stále? Ľúbiš ma stále, či no? Samozrejme. Tak si nedáš. Sere ma, a nechce si dať. Fakt ma sere. Tuto deti. Chytaj. Chytil som, po piči. Nedal by si teda? Sereš ma s tým. No, že proste druhý pilier, tretí pilier, poistenie. Všetko mám. Ale však a dá sa to preniesť, vieš, že proste... Chceš peniaze? Toto ide? Dobre, tak chcem požičku. Dobre, paráda. OK? Tak som Ďakujem. Dobre, poďme dať teda fety. To sa dáva na zvar, že vraj to lepšie sa vstrebe potom. Čo? Keď si to natreš na zvar. Neskúšal som. Fakt? Ale že vraj betalanín, že pôsobí aj normálne, že je na pokožku, že keď si ho frkneš takto, budete svrbeť všetko. Otvor ústa. Nedávaj mi, ja si to nedám. Otvor ústa, máš tu chrústa? Mám tu chrústa? Ne. Lietadielko, poď. Čak čo mám robiť, tak asi dám. Však musíš aj za Tomáša dať. Nejdeš dry scoop tú proteínovú odmerku. To tam nedám, kámo. Ale. No dobre, však skús. Ty ma nehejcuj hlavne, je dobré. Šup. Daj si z tej druhej, ty sráč. Dám si? Tak si dáš ty polku. Nie. Polku iba. Nedám si ani štvrtku. Ale polku však... Polku. Ja som minulé kúkal jeden TikTok livestream a niekto povedal, že Fatality je bez... Kofeínu, no? Bez stimulantov. Není tak kofeínu. To je bez stimulantov. Není tam. Fakt, není tam. Aj ty zvykneš robiť tak, že taký poloho pri opaču? Ja vyskočím úplne celý. Ja nie, tak, vieš. To isto nerobíš, to si pozor. Nerobíš. Úplne vážne, tak... Krajo, to čo máš za tričko? Krajo je OG. Ego lifter represent. A vieš, že za kokce sa dvoch slovách. Ego lifter represent. Gamer, Rimavská Sobota, oni sa posepili. Neviem, kto je gamer. No však jasne, že nevieš, lebo však to na tretej lige chodili sa biť. Normálne došli na futbal, nie kúkať futbal, ale že pozerať, že koho zbijú. Aha. Rozumieš? Hobby. Ja sa neviem, ja som mierumilovný človek, kámo. Hobby fighting. Ja milujem všetkých, kámo. Fakt? Fakt? A Adam má kráľa? Adam Král, kamarátko. Krajo, to čo máš? Otvoril legendárnu čestku. Krajo, aj vieš, že jak sa s tým robí, alebo to máš iba tak? Ne. Akurát, kámo. Není ťažké. Nie. Musím to zvládnuť sám.
Vieš na to tvoj vyššie ešte. Vieš na to. Není málo. To je dosť. A poď. Ešte jedna. Tak poď. Asa. Audrey. Čau kolom. Imadlák seretlek. Uj, to jaš. Je objektív, že sa ti tam zmestí hlava, kámo. Aha. Počkaj, prehľadám Teofino, ja idem. Shake your body. Yes, I'm shaking my body because this will be hard set. Yeah, I'm not yeah. in my best condition. Yeah. Es łahké. To je ono, poď. Poď ešte. Jo, no, to. Pekne. Poď. Kámo, dobre. To je ten ženský kreatín, Jaro. Fú. Pana prsteňov, hej. Ty máš zás jediné šťastie, že mám frajerku kamaráda, lebo by som ťa tu normálne vymastil úplne, hneď. Krajo. Keď máš aj kopatý anál, tak pohoda. Ty si ten Dimano? Delimano. A ja som Delimano. jeho dvojník, veľa ľudí mi to hovorí. Kámo, on je tam z toho proteínu, on je z proteínu. Ja ťa poznám z proteínu, kámo. áno. Hej. Tak som to ja, no. Si to ty? Ja som sa narodil v proťaku, no. Takže tak, no. Takže tak, no. No. Však vieš, jak vieš, no. Takže tak nejak, no. Tieto trička môžete už vlastne, keď je toto video vonku, tak už si ich môžete objednávať. Je veľká šanca, že už ani nejsú. Každopádne Veny Galaxy kodeny späť. Luxusné trička, luxusné doplnky, luxusný účes. Všetko je luxusné. Lukáš, Denis má takú väčšiu ruku, daj, dab. Ne. Ešte raz. To je ono. Vidíš? Toto toč, tvrdá práca, ukáž ty. No? A na čo má? A vidíš. Z klávesnice, VASD. OK. Ty kokos. Ja som Vašo Patejda. Patejda? Vašo Patejda. Vašo Patejda. Predávam zbranie inak. Fakt? Normálne mám štátne zákazky, mám AKčka, mám normálne tieto rotačníky, všetko. Teraz počkaj, mám aj takú brokolicu, že... To je elektrická? Nie. Na baterky? Normálne na prach. Ale mám takú špeciálnu. A prach sa píše z H alebo H? Prach H, ktorý ideš takto, že nakopneš a prach H. Dobre. Není sprostý. Keď bol, že Hviezdoslavov Kubín, že čo si spieval? Ja som nespieval na Hviezdoslavnom Kubíne, som bol vždy v porote. Fakt?
A ty si bol Hviezdoslav či Kubín? Kubín. Vždy. Ja som taký, no. Bol som dvakrát na Škútety, vyhral som dva diela, ale fakt. Mal som 2 diela, spisoval som 2 diela. Čo si začal rozprávať, kámo? Normálne som bol. 2 diela som vyhral? Normálne, hej. To bolo Štúrove. Počujem, som písal o tom, že nejaký človek mal talent na umenie kreslenie aut a nejaký dizajner prišiel, zobral si ho pod seba, urobili spolu 10 miliónové auto a tak ďalej. A druhé, to mal som akvárko a o akvárku som písal život v akvárku. Dvakrát som vyhral a ešte kto by nevedel, som bol legomajster. Takže tunak bolo všetko klamstvo. Počkaj. Mami? Áno. Čau. Áno. Práve točím video a potrebujem si dokázať jednu skutočnosť. Bol som na súťaži s niečím, čo som písal, že? Áno. Na koľkých som bol v súťažiach? Na koľkých som bol v súťažiach? Si dohodnutý toto. Áno. Isto sú dohodnutí. Áno. A takisto som bol aj v Hrachove. Vieš, čo bolo v Hrachove? Áno. Lego. Dobre. Neviem čo. Adam, jak hodnotíš dnešný deň, povedz? Úžasný. To bolo všetko? Tak. Takto budem kopať. Počkaj, musím si chytiť gaťa, aby mi nepadli, kámo, lebo som si zabudol pasov. Takto budem kopať, všetky budú v prítomnosti mňa. Dobre, Adam. Tak, môže byť. Mám na tú kondičku vôbec. Tomáš, tešilo ma? Všetko dobre, som rád, že si ma spoznal. Krajo. Posunú? Tomáš povedal, že je rád, že ťa spoznal, tak my sa poznáme. My sa poznáme. A naďalej sa budeme spoznať. Budeme sa? Aj hlbšie trocha? Hlbšie má veľa významov. Chápem, robíš ten trend, čo ženy nedokážu. Ja to dokážem za 3, 2, 1. Takže ďakujem pekne za sledovanie. Kód Denis späť na Veni Galaxii a vidíme sa budúci týždeň.